Začína sa ďalší víkendový magazín. Pozrieme sa v ňom na odhalenie pamätnej tabule, históriu telefónov, ale aj na vážnu diskusiu o budúcnosti jednej mestskej časti. Vítajte pri sledovaní. Začíname smutnou, no dôležitou spomienkou. Žilinský futbalový štadión je miestom, ktoré má nielen futbalovú, ale aj historickú hodnotu. Vedeli ste, že na výstavbe západnej tribúny sa podielali aj židovskí väzni? Množiace sa násilie, nárast extrémizmu a nenávistné prejavy. To všetko zažívajú fanúšikovia na futbalových štadiónoch. Na tom Žilinskom sa preto rozhodli odhaliť pamätnú tabuľu, ktorá pripomína viac ako 250 židovských väzňov, ktorí pracovali na jeho stavbe. Samozrejme, že je to aj čiastočne ako určitá reakcia na proste násilie, ktoré napríklad bolo pri poslednom finálovom zápase slovenského pohára. Židovskí väzni tu počas druhej svetovej vojny nútene pracovali pod dozorom v pracovnom tábore. O týchto udalostiach robí rozsiahly výskum profesor Kevin Simpson. Dopracoval sa pri štúdii histórie k tomu, že vlastne tento štadión bol postavený v tom období, keď proste tí ľudia nemali také šťastie, ako máme my. Vždy pripomínam študentom, že čoskoro tu svedkovia z verstiev počas holokaustu už nebudú. V čase, keď na internete koluje množstvo dezinformácií, musíme si zachovať informácie o našej histórii aj takouto formou. Podľa profesorových slov si niektorí väzni mohli zachrániť prácou na štadióne život. Na desivé udalosti sa niekedy zabúda, nenávisť však na štadiónoch nemá miesto. Nenávisť prichádza cez internet, ale niekedy aj z tribún. Takíto diváci sú síce v jasnej menšine. Históriu si však práve kvôli ním musíme pripomínať, aby sa na ňu nezabudlo. Pre televíziu RAJ, Jan Janočko. A teraz sa presunieme niekoľko sto metrov ďalej. Na základnej škole v Budatíne bolo rušno. V diskusii medzi obyvateľmi a investorom, ktorý tu chce postaviť nové bytovky, bola poriadne dusná atmosféra. Obyvatelia Budatína a blízkych mestských častí Žiliny sa búria. V blízkosti ich domov má výraz nový bytový komplex. Kvôli tomu sa stretli s majiteľom pozemkov a zástupcami mesta a snažili sa situáciu vyriešiť. Reálne možnosti sú skôr na právnej analýze, a ktorú mesto dúfam, že poctivo vyhodnotí, najmä stavebný odbor, a skúsi ešte aj v takomto štádiu občanom nejakým spôsobom pomôcť. V dnešnej dobe je tam rozhodnutie územného plánu výstavby dve poschodia plus jeden, ktoré dáva predpoklady urobiť nízkej bytovej výstavbe. Tým pádom je tam takáto výstava nakreslená, lenže ľudia ako keby sa zobudili neskoro. Jedna vec je skúsiť sa dohodnúť a ten projekt zmekčiť a urobiť ho tak, aby jednoducho bol priateľný, aby naozaj bol citlivý voči ľuďom, ktorí tu žijú a ktorí legitímne hája svoje záujmy, ale to je otázka, či investor a majiteľ pozemku bude ochotný. Druhá vec je začať robiť trúspodník a mesto robiť všetko preto, aby kládlo prekážky. Dnes, žiaľ Bohu, tá legislatíva nie je na našej strane, ale aj toto je legitímna cesta, kde samozrejme druhá strana sa môže brániť a tie následky neviem dnes posúdiť. Tretia cesta je, ak príde návrh odkúpiť pozemok, ale dnes tú cenu nepoznám. A dnes ani neviem, či zastupiteľstvo, ktoré schválilo nákup, odkupovanie pozemkov, by takúto vec schválilo. A potom je to ešte jedna cesta, to je pozrieť sa naozaj na ten proces, ako vôbec došlo k tomu, k tej zmene toho územného plánu z výstavby rodinných domov na kvázi výstavbu bytových jednotiek alebo bytových domov. Pozrieť sa, či tam nie sú nejaké chyby, ak sú chyby, kto je za to zodpovedný, a napadnú to. Aj to je cesta. Podľa obyvateľov prinesú nové byty mnoho problémov kvôli slabej občianskej vybavenosti, ale aj zlej organizácii dopravy. Ľudia, podľa toho, čo som ja ako poslanec za mestskú časť zistil, neboli dostatočne informovaní o tejto výstavbe alebo o rozsahu tejto výstavby, že tu je plánovaných 5 bytoviek na cca 4000 m2 pozemku. A ja som tu prišiel preto, aj s investorom, pretože chcem s tými ľuďmi o tom diskutovať, chcem im to vysvetliť, že ten projekt nie je náročný a nie je nepriateľský voči obyvateľom Budatina. Keď vidíme tú situáciu dnes na tom pláne, ktorý je za nami, tak opticky vidno, že to je prehustené. Či to spĺňa nejaké stavebné normy technické, to už bude otázku na architektov, na stavebných inžinierov a podobne. Možností na zmenu je čoraz menej. Prvou alternatívou je tá dohoda. Skúsim navrhnúť, že či nevedia naozaj prísť s iným riešením, citlivejším. V projekte je to tak ďaleko a v prvom rade tento projekt aj spĺňa absolútne celú legislatívu, takže
Všetky zmeny, ktoré by v tomto projekte nastali, nám spôsobia finančné škody. Obyvatelia svoju nevôľu vyjadrili aj petíciou. Podľa mojich informácií od občanov petíciu k dnešnému dňu podpísalo okolo cez 300 obyvateľov Budatina, ale petícia sa podpisuje plus minus nejakých 10 dní. Pre televíziu Raj, Jan Jenočko. Koľko času denne strávite hraním sa na telefóne či volaním svojim blízkym? Unikátna výstava v Žiline predstavuje históriu telefónov a my sme sa na nej boli pozrieť. Nachádzame sa v obchodnom centre Miráž, kde momentálne môžete vidieť výstavu historických telefónov. Sú to telefóny od roku 1890 až po rok 1999 vo viacerých skupinách. Máme možnosť vidieť MB telefóny induktorové poľné, ktoré sa používali v ozbrojených silách. Ďalej najstaršie UB telefóny, ktoré sú ešte v drevenom prevedení bez rotačnej číselnice. Potom UB telefóny s rotačnou číselnicou v tom čiernom prevedení. A nakoniec máme možnosť vidieť telefóny už takého novšieho typu od roku 1960 až po rok 1980. Ďalej v zbierke máme ešte dva krásne staré telefónne zoznamy. Jeden je z roku 1929 a druhý z 1948. V zbierke možno vidno ešte staré historické telefónne ústredne v drevenom prevedení, ktoré sa používali v hoteloch alebo v penziónoch, tie najstaršie aj v prvých poštách. Prvé telefóny boli v drevenom prevedení, boli to ťažké telefóny, kovové, mali veľkú antikorovú vidlicu, kilové slúchadko, teda myslím mikrotelefón, vyzvania nemali v zadných častiach telefónu, no a tá váha telefónu sa hýbala od 3 až do 5 kg. Bola to náhoda, prvý telefón som našiel, tak sa zreparoval, sfunkčnil a potom už ak naše telefóny pribúdali. Tak impuls bol aj taký, že vyštudoval som vojenskú strednú odbornú školu oznamovacej elektrotechniky v obore technik ďalkových spojov, takže k telefónom som mal blízko. Po 30 rokoch služby v armáde som odišiel do zálohy, ale hneď na druhý deň som nastúpil na funkciu vratných spojovateľ, takže tí telefóny mi zostali prisúdené. Telefóny sú momentálne všetky funkčné. Niektoré boli funkčné a niektoré sme tak opravili, že sú funkčné. I keď už momentálne to z našej modernej digitálnej telefónnej siete sa až tak zapojiť niektoré nedajú, lebo to napätie je tam 40 V a pri tom starom bolo 65 V. Telefón si túto úctu, zberateľskú úctu veľmi zaslúži, lebo vďaka telefónu sa veľmi zrýchlila komunikácia. Dnes máme možnosť sa dovolať na druhú stranu republiky alebo na opačnú stranu zemegule, ale zároveň aj susedovi. Hej? Zrýchli sa tok informácií politických, kultúrnych, športových. Zoberme si, koľko ľudských životov telefón zachránil, koľko radostných správ, alebo koľko bolo krásnych vyznaní lásky cez telefón. Najstarší telefón v zbierke z roku 1890. Je to poľný telefón induktorový, ktorý sa ešte používal v rakúsko-uhorskej armáde. Najmladší, tak teraz trošku sa možno aj začerveniam, sú to také dva pekné sexy telefóny, ktoré máme tam možnosť vidieť. Jeden je v prevedení krásnych ženských pier a druhý ako ženská lodička. Stále hľadáme nové telefóny, i keď už jednu zbierku v podstate celú som odozdal do mesta Buchlovice, kde táto zbierka je pod mojím menom, telefóny 20. storočia. Vzhľadom k tomu, že niektoré telefóny som mal po dva kusy, tak som si okolo vyše 60 telefónov nechal. No ale tá šnúra známosti a proste tých kamarátov, priateľov, čo mi začali naše telefóny nosiť, posielať, sa jednoducho zastaviť nedala. Bolo mi to ľúto, aby sa tie telefóny vyhazovali,
tak sa pokračovalo zbierka. Dnes môžem povedať, že máme zbierku na Slovensku, ďalšiu. By som povedal, že ešte takú historicky kvalitnejšiu, ako je v Buchloviciach, čo môžete vidieť tu na tých telefónoch, ktoré sú za nami. Tunak môžeme vidieť 65 telefónov plus ešte telefónne zoznamy, mikrotelefóny, hej, a v Buchloviciach máme 150 až 200 telefónov, podľa toho oni tam obmieňajú, takže v podstate sme na rovnaké úrovni, len sme historicky kvalitnejší. Keby som ešte rátali tie Buchlovice, tak už sme prekročili magické číslo 500. To no, doma nie, samozrejme, to by ma manželka s tým vyhodila, to sa priznám, ale mám na to možnosti, kde sa to dá skladovať. Však tá jedna zbierka je ako stále expozitúra v Buchloviciach, no a druhá je veľmi dobre strážená. Pre televíziu RAI, Zuzana Gadušová. Víkendový magazín naplnil svoj čas. Ak vám ušiel, prípadne ak chcete vedieť viac zo zákulisia televízie RAI, nájdete si nás aj na YouTube alebo Facebooku. Prajeme ešte krásny víkend a tešíme sa aj na ďalšie stretnutie. Dovidenia.